Správy televízie Severka. Urojilo lo šarel, kanak de vládu madel, nevastenca si káve. Medzinárodný deň Rómov je oslavou rómskej kultúry a jej vplyvom na hudbu, divadlo, literatúru či tanec. V prípade Rómov ide nesporne o najpočetnejšie etnikum bez vlastného územia na starom kontinente. Medzinárodný deň Rómov vyhlásili v roku 1990 na 4. kongrese Medzinárodnej rómskej únie. Prvýkrát sa rómski predstavitelia zo 14 krajín stretli na medzinárodnom podujatí 8. až 12. apríla 1971 v Londýne, na počesť ktorého bol tento deň ustanovený. Účastníci stretnutia odmietli označenie cigán ako nie rómske, ktorým ich označuje nerómske obyvateľstvo. Požiadali tak medzinárodné organizácie, aby rešpektovali ich vlastné etnické meno Róm, Rómovia. Prihlásili sa k Ukrajine svojho pôvodu k Indii a prijali rómsku vlajku a hymnu. Šukár santu muro šavotu samuro puťa rybo, čumidau ďojil.